Dobrý večer, ďakujem za slovo. Tak v podstate nachádzame sa na mieste, ktoré už má taký ten svoj názov Vardo, ktorý ako hovorí o tom, že nejaký hrad tu povedomí ako ľudí vždy bol, alebo teda dlhšiu dobu bol. Mnohí v súčasnosti ten hrad spájajú s vežou, ktorú hore vidíme. Ako mylne, ale zase na druhej strane si musíme povedať, že tá veža ako naozaj ten hrad svojím spôsobom evokuje a je takým akýmsi symbolom tohto hradu. O hrade sa donedávna teda naozaj veľa nevedelo. Keď si prečítate také správy alebo také informácie v odbornej literatúre, v podstate ako najbližšie nedávno bola publikovaná encyklopédia slovenských hradov, tak ešte tu sa hovorí, že je to hrad pomerne malý, z ktorého sa zachovali len nevýrazné zvyšky múrov so vstupnou bránou na západnej strane. Keď sa prikračovalo teda ako výskumu, tak sme tiež ako uvažovali, že naozaj z toho hradu asi veľa nezostalo a uvažovalo sa o tom, že to bude len taká skôr drobná akcia, ktorou sa niečo odkryje, niečo zistíme, ale neuvažovali sme o tom, že sa to rozrastie do takých rozmerov, ako ste zvedkami v súčasnosti. To, že sa to podarilo, je teda predovšetkým zásluha združenia, ktorého šéf práve, alebo vedúci ušiel odtiaľto, aby ho nebolo nejak moc vidieť, ktorý ako zabezpečuje naozaj po každej stránke tie logistické zabezpečenie, výskumu, ako sú predovšetkým financie, pracovné síly, spolupráca rôznych vedných odborov, lebo ako keď hovorí o tom, že archeológovia sú tu najdôležitejší, tak áno, v určitej fáze áno, ale v súčasnosti sa žiadna podobná akcia nemôže diať bez toho, aby sa aj nezúčastnilo celý rád iných odborníkov, napríklad iné potreba musia v tom vyjadrovať tu historici, musia sa vyjadrovať k tomu historici stavie, musia sa k tomu vyjadrovať numizmatici, prírod za prírodné vedy, tiež samozrejme, či už sú to geológovia, či už sú to zoológovia, paleontológovia, prípadne keď sa tu niečo objaví, je tu otázka datovania, v tomto prípade sa použilo na základe driev, ktoré sa tu našli, teda C14 klasická, o ktorej sa teda ako to datovanie pomocou radioaktívneho uhlíka sa tu zatiaľ nerealizovalo, ale zase zachované drevo umožnilo použiť tzv. Dendrochronológiu, to znamená to datovanie pomocou letokruhov, ktoré tú záverečnú fázu nám niekde kladie do toho roku alebo plus minus okolo 1470, takže naozaj nie je to len zásluha archeológov, ale celého veľkého pomerne týmu, ktorý sa skladá k určitým veciam ad hoc, aby som nezabudol, a ktoré teda naozaj veľmi dôležitú úlohu tu zohrávajú geodetické zameranie a veľmi ma mrzí, že sa tu na ne môže ako náš geodet, ktorý na tomto veľmi veľa pracuje a zachytáva celé tie zvyšky, ktoré tu máme do podrobných plánov, aby sa s tým dalo teda pracovať ako aj v budúcnosti, lebo naozaj nevieme, že či budeme to schopní celý ten výskum alebo celého toho priestoru úplne ukončiť a keby sa potom malo na to nadviazať, tak aby boli to podklady také, že kedykoľvek treba aj za 100 rokov, čo prídu naši potomkovia alebo ďalšie generácie, aby mohli nadviazať na to, čo sme zistili tu námi. No, tak vy ako väčšina, keďže pochádzate z Bernolaka a blízkeho okolia, takže ako v tom hrade ste aspoň tak viac menej tušili, že tu je, ale väčšina ľudí, keď niekto povie, že Bernolakové hrá, tak sa to veľmi podívia, pretože väčšina ľudí si spája hrad s nejakou vysokou skalou, s nejakým veľmi exponovaným miestom a s niečím, čo tieho trosky, alebo teda prípadne udržiavaný zvyšku, čnejú nejako do diálky, sú viditeľné a ako vo všeobecnosti nejako v povedomí ľudí. Tak prečo tu ten hrad vznikol, popravde povedané, nevieme ani my a nevedia to zrejme ani celkom dosť dobre ani historici. V každom prípade Bernolákovo sa nachádza na takej
takom zaujímavom bode alebo území, ktoré leží na rozhraní podunajskej nížiny, ktoré je v podstate od nás dole za Čiernou vodou, to je nejakých ani nie 100 metrov. A na rozhraní Trnavskej tabule, na ktorej práve teraz na jej okraji stojíme. Takže tu je aj viditeľný ten rozdiel výškový, ktorý sa niekde pohybuje medzi 12 až 15 metrami. A teda tá strategická poloha z určitej fázy je celkom zrejmá. Zase na druhej strane, keď si zoberieme, že síce z tejto strany máme ako prudký zráz, čiže je to aj dobre brániteľný priestor, tak z tejto opačnej strany nie je tu rovina. Takže zase tá poloha akoby obranná zase až taká dobrá nie je. Preto keď tu niečo vznikalo takéhoto charakteru a vznikol teda hrad, ktorý ako jednoznačne tu máme doložený, tak sa musí uvažovať nad inými dôvodmi jeho vzniku, a to zrejme hospodársko-politickými alebo teda zabezpečením určitého územia majiteľov. Podľa písomných správ by sme mohli uvažovať, že hrad by mal mať niekde svoj začiatok na začiatku 13. storočia, okolo roku 1208-1210. Jeden z predkov grofov Zvíra Pezinka si vtedy zobral netier uhorského kráľa. S ňou vyženil nie celkom malú sumu 30 000 hrivien striebra, čo teda ako bola na tú dobu, by som povedal, mimoriadne veľká suma. A začal si písať, ako sa písal podľa checklista, začal sa písať, čiže ako predikáde checklist. No a zrejme vtedy musíme uvažovať na to, že pre kráľovskú netier ako klasické vtedajšie šlachtické sídlo, ako my si teraz predstavujeme šlachtické sídlo ako barokový kaštieľ a nejaké ako teda niečo hochnobl, no tak v tom 13. storočí to tak nevyzeralo a v podstate to väčšinou tiež boli len drevené stavby s nebohviakým vybavením a zabezpečením, ale zrejme už kráľovská netier, ktorá už ako sa dostala do kontaktov s takým tým tou vyššou bytovou kultúrou a tak ďalej, takže už taká drevená stavba alebo niečo podobné jej nestačilo. Takže dá sa predpokladať, že práve pre ňu sa tu začalo niečo budovať. To niečo predpokladáme podľa zatiaľ teda tých písomných správ, ale aj niektorých archeologických nálezov, ktoré tu máme, ale zatiaľ ešte nie v dostatočnej miere, že by to mohlo byť na tomto mieste. Prečo to vzniklo na tomto mieste, síce otázka, ale má to istú logiku. Predpokladáme, že kostol je starší. Keby osobne ja som v tej dobe chcel stavať nejaké opevnené sídlo, tak ho nebudem stavať tu, ale na tom mieste, kde stojí kostol, pretože tam sa tento terén lomí do takého vinkla, čiže je vlastne chránený z dvoch strán, ale len na dve ďalšie strany stačí stavať opevnenie. Ale zrejme, pretože to stávali tu, ten priestor už bol obsadený, asi tým kostolom. Čiže posunuli sa o kúsok ďalej, ale to svetské sídlo z rôznych teda dôvodov zrejme nepotrebovalo byť veľmi ďaleko od sídla cirkevného, preto asi sa stávalo tu, ale to je zase len taká ako úvaha. Ďalšia z možností je, že práve na tomto mieste bola nejaká vyvýšeninka, ktorá sa predsa len nejakým spôsobom odlišovala od tej roviny, ktorá je tu na okolí. No, v súčasnosti teda akože prečo by to bola nejaká vyvýšeninka, geologicky tu nemá čo robiť. Ale je možné, lebo celé Bernolákovo už v minulosti patrilo vždy do takej sídelnej komory, jak sa tomu zvykne hovoriť, ktorá bola osídlená alebo výrazne vyhľadávaná ľuďmi z najneskôršej od mladšej doby kamenej, to znamená niekde od 6. tisícročia pred našim letopočtom. Takže toto územie bolo obývané a predpokladá sa teda, nie že predpokladá, vieme, že bolo obývané aj v dobe bronzovej, na konci doby bronzovej a v dobe halštátskej. A v tej dobe sa zvykli stavať veľké náhrobné pamätníky, tzv. Mohyly. A je celkom možné, že jedna z tých mohyl stála aj na tomto mieste. Niektoré tie nálezy tomu zatiaľ tak nasvedčujú. A je možné, že tento kopec bol vtedy ešte viditeľný a preto bol využitý na postavenie toho sídla, toho jednoho teda z tých predkov grófov z Jura Pezinka. Predpokladáme, že toto sídlo bolo predovšetkým drevené. Teraz s dreveným opevnením, nejakými prevažne drevenými stavbami, ale pomerne veľa sa tu našlo tehál, ktoré sú
tzv. plevoviek. Sú to tehly ručne robené, vypálené, ale obsahujú plevy. A o týchto tehlách, teda ako na základe iných nálezov, kdekade po svete, ale teda predovšetkým v rámci bývalého Uhorska a teda aj Slovenska, sa predpokladá, že sú typické pre románske obdobie. Koneckoncov sú použité aj v kostole pri niektorých prestavbách. A je teda možné, že práve pre túto kráľovskú netier už tu bola postavená nejaká stavba, ktorá teda pre nich bola palác, my by sme to asi nie celkom nazvali, že bola tu práve z týchto tehál postavená táto stavba a fungovala to tu nejakú dobu. Z archeologických nálezov, ktoré tu potom máme, nám zatiaľ vyplýva, že táto drevená pôvodná stavba, ktorá tu bola asi aj s tým tehlovým palácom, ale treba to brať tak, že to zatiaľ stále predpoklad, vyhorela. Zhruba meter pod súčasným povrchom na opačnú stranu máme súvislé vrstvy, veľmi výrazné vrstvy z destrukčného horizontu, ktoré sú spálené. Vyzerá, že teda niekedy nevieme zatiaľ presne a nevieme ani, že čo bolo teda príčinou tohto veľkého požiaru. Môže to byť náhoda, kedy ako sa ešte nefajčilo, tak to asi nebolo to, že by ako niekto si podpálil, sa pustili v štádiu, ktorá bola stavaná z kameňa na vápenú maltu, ktorá pripomína betón, pretože sú do nej dané kúsky akoby štrku a ktorá zrejme obkolesovala celý tento kopec. Najlepšie zachovaná teda na tom západnom svahu smerom na potoku, teda už je rozobratá, ostali z nej veľké filiere, na ktoré bola pôvodne takými oblúkmi stavaná, zrejme zo statických dôvodov. Jeden z tých oblúkov je veľmi dobre viditeľný tam na západnej strane a práve v takej tej literatúre o hradoch, teda tej encyklopédii sa o ňom ešte píše ako o bráne. Ale brána to v žiadnom prípade nie, to je prvok stavebný, statický. Táto hradba bola kamenná, bola široká 2 metre. A vznikla teda niekedy v 13. storočí, podľa všetkého v druhej polovičke, tedy keď vznikala väčšina slovenských hradov, to znamená niekde po tom tatarskom vpáde, preto som spomínal, že ten tatarský vpád je síce ako teda tá deštrukcia toho pôvodného sídla je zaujímavá, ale jednoznačne zatiaľ nedoložiteľná. Potom, podľa toho, čo vieme a čo sme tu na už teda ako vykopali, tak v tomto rohu, ktorý je severozápadný roh, tá samotná hradba, ako už sa ukázalo, že nestačí a bol do nej vložený taký ďalší múr, ktorý tu vidíte vonku, aj s tým vystupujúcim tehlovým, padátom, a vznikla tu veža, ktoré zase má 2,5 metra hrubé múry, tie boli pristávané teda do toho bočného, teda to vytvorili jednoznačne uzavretý priestor a úroveň spodnej časti tej veže, alebo teda vlášky, bola zhruba tam, kde teraz. A tam sa našla teda jedna z týchto nádob, ktoré tu vidíte, táto tu, teda to je kopia, ale bola otočená hore dnom v tomto rohu, ktorý je, to je juho-východný roh a pod ňou teda táto nádoba bola celá a pod ňou bola uložená kostra mačky s rybacou hlavou. No to nie je až taká sranda úplne, nebo to ako ukazuje, že vaši predkovia, napriek tomu, že v 13. storočí sme tu mali ako už kresťanstvo, kostol a tak ďalej, to zase s tým tou vierou Pána Boha až tak zbytočne nepreháňali, pretože to sú také jasné znaky rôznych magických praktik, ktoré teda ako s kresťanstvom naozaj nič nemajú spoločné, ale je to tzv. Stavebná obeta, ktorá ako ono je ako zrejme kresťanmi boli, ale povedali si, že však aj na tých starších bohov ako nezabudnime, akože istota je istota. No a tento hrniec, teda ako tento tvár, a teda kladie to do poslednej tretiny 13. maximálne začiatku 14. storočia, tým pádom je aj teda tá väža datovaná. Keďže tento múr je do nej vstavaný, do toho, teda tá väža, alebo teda tento elko je vstavané do tej pôvodnej hradby, to znamená, musí byť o niečo staršia. Či ten rozdiel časový bol rok, alebo 10, alebo 15 rokov, to nevieme z toho zistiť. No, k tomu keď hovorím, tak k tejto veži z opačnej strany sme, ako tým sme začínali archeologický výskum,
bola natiahnutá sonda, ktorá teda už je teraz len súčasťou takou drobnou tejto plochy. A tam sa našla drevená stavba, alebo zvyšok tiež vyhorenej drevenej stavby, ale ktorá bola pripojená už k tejto veži. No tá stavba tiež ako zhorela, zostalo z nej, mala drevenú dlážku, no ale to, čo ako sa zrejme teda, bolo to nejaké nešťastie, tiež možno, že vojenského charakteru, lebo tam v tej druhej polovičke 13. na začiatku 14. storočia sa tu dialo všeličo, okrem toho, že sa tu potekal Přemysl Otakar so svojimi vojskami, ktoré ako teda v roku 1271-73 obsadili väčšinu hradov na tomto pomedzi. Tak potom tu boli rôzne domáce rozbroje, potom na začiatku 14. storočia vymreli Arpádovci, boli nastúpili Václav III. Ako český pôvodný kráľ, alebo teda syn Václava II. Českého kráľa, ktorý bol dosadený na uhorský trón, ale tu nás sa to tak zrovna moc neuchytilo. Nebolo až tak ako obľúbený, takže vznikla ako rôzne občianská vojna. Do toho sa zamýšľal Matúšák Trenčiansky na jednej strane ako veľmi velebený, ale na tú dobu by sme povedali, že to bol dobrý bandita. Takže tu nás sa diali rôzne podobné záležitosti, no a tá búda teda možno, nebo ako na nás vyzerá to skôr ako búda, zhorela. Ale tým, že zhorela, tam zostali dve celé nádoby. Čo malo tú výhodu zase, že keď sa niečo zničí, tak ako nám to ako pre archeologov má to tú výhodu, že to obyčajne sa tam zachová. To, čo je pre niekoho je tragédia, tak pre nás je ako potešenie. Ale nie, že by sme mu to ako priali niečo to, čo sa v tej minulosti mu zlého udialo, ale pretože to prináša ako nejaké informácie a dôležité. Čiže už vtedy tu stávali ešte veľká časť, teda ako zrejme celého vybavenia hradu bola drevená. Takže to máme dve fázy už tej výstavby v tom 13. storočí. No a v tom 13. storočí, keď teda ako sa na to pozeráme, tak vtedy vidíme, že aby sme si vedeli predstaviť, jak tu ten terén vyzeral. V tej dobe, keď sa stávala táto veža, zrejme tento kopeček, teda nie, že on tu bol ten kopeček, a klesal niekde k nám, kde stojí, teda stojíte približne v tejto úrovni, plus minus pár centimetrov je pôvodná úroveň terénu, ale tu bola rovina. Potom tu teda bola, ak by sme zobrali, že tu bola tá mohyla, tá by mohla byť toto tu, čo vidíte, takúto žltú hlinu nasypanú tým čiernym vrškom, presne oproti nám. Nie to, čo už je teda nad tými faklami, ale toto tu. A niekde na tej úrovni máme niekedy 15. storočí nádvorie hradu. Také, aké je, ale je to nádvorie hradu. A terén tu, keď sa pozriete na túto vežu, tak klesal týmto smerom. Keď sa pozriete zvyšku na tomto múre východnom, tak tam vidíte na rohu tri kamene. Také opracované pieskovcové. Taký obdĺžník, ďalší obdĺžník a ležia na takých dvoch radoch tehal. No, tak tie tehly a to, čo je dole, to je podzemné murivo, to znamená, že potiaľ bola hlina. A tie kamene, ktoré sú hore, tie nárožie, ktoré bolo nadzemné murivo, ktoré teda už bolo trošku ináč stávané, aby aj na pohľad bolo krajšie ako nejaký zera. Takže ten bol takáto úroveň terénu. Nevieme kedy a nevieme za čo dôvody. Tento priestor vykopal celý a stiahol zhruba na tú úroveň, ako ju vidíte dnes. A predstavali tento múr, ktorý tu vidíme oproti sebe. Tým pádom tu vznikol priestor medzi hradbou, teda ja teda tak stojím zhruba na jej vonkajšej hrane, a týmto priestorom, a teda týmto múrom, keď si zoberieme, ten múr je tiež 2 metre hrubý, takisto ako bol ten múr, ktorý je tu. A na základe nálezov, ktoré máme znútra, uvažujeme o tom, že tu vznikla budova nie bežného charakteru, ktorá mala zaklenutie, to uvažuje tu na obrovské množstvo tehál, teda gotických tehál, nie teda tých plevoviek, ale tehal, ktoré majú ako také členenie po vrchu prstami, hovorí sa im prstovky, sú to akože charakteristické tehly v gotice.
ktoré teda to zaklenutie ukazuje, že mala teda zrejme viac poschodí, teda tých poschodí zrejme bola to kvôli tomu, že ináč toto není nejaká obranná stavba, takže tie 2 metre múru ako nesli aj nejakú ťarku. A okrem iného teda v tých troskách, ktoré sa tu nachádzajú a sa vyberajú, sa našlo pomerne veľa fragmentov z vykurovacích telies, pecí, ktoré mali z hliny vypálené kachlice. A sú to rôzne typy, takže zdá sa, že tu teda nebola len jedna pec v minulosti, ale niekoľko pecí s rôznym typom, ktoré niektoré vyzerajú, že sú trochu archaickejšie, niečo sú mladšie. Možno sa tie pece vymieniali. Ale je tiež celkom možné, že tam bolo viac miestností s viacerými pecami, ktoré sa potom pri rozoberaní alebo ničení hradu ako dostali do toho zásypu. Vznikla tu teda nejaký priestor a my sa nachádzame teraz ako na úrovni pivnice. Prvé poschodie je teda, jak som hovoril, že tam tá čierna úroveň plus minus nejaký centimetr bola úrovňou nádvorie. Čiže väčšina okien a takýchto otvorov počítame, že fungovala, bola obrátená tým smerom, pretože okná smerom akoby cez hradbu jednak by si znefunkčňovali a jednak by ju aj oslabovali, takže tu ja sa nedá moc počítať s tým, že bola tu zrejme niekoľko poschodová budova, minimálne mala teda pivnicu a prízemie, ale celkom možné, že tam mala viac poschodí. Ako z tých kamenných detailov, čo sa tu našlo, napríklad ostenie okna, ktoré práve bolo tu na spúte, čiže ukazuje, že to okno bolo niekde tým smerom. No a tu nám máme potom veľké kusy gotických opracovaných stavebných článkov, ktoré vyzerajú viac menej ako z nejakých portálov, alebo teda súčasti nejakého vstupu brán. No, to sa ešte ukáže, že jak sa sem dostali, že či sú na nejakom pôvodnom mieste, alebo pri tom rozoberaní hradu, ktorý tu minulosti fungoval, či si to tu napríklad niekto nenachystal na to, že si to odniesie, ale už to neodniesie. Takže u nás vznikla istá budova. No a táto budova, ako sa najprv sme si ako minulý rok a až donedávna, lebo teda ten archeologický výskum stále prináša niečo nové a nové, tak sme ako uvažovali, že to bude jeden typ stavby, ktorá nemá nejako viac stavebných etap. Najnovšie sa ukazuje, že to až tak celkom nebude a že to teda za tých 250 rokov, teda nehovorím, že tá budova stále tých 250 rokov, takže asi áno, ale toto tu nevieme, ako dlho stála, že za tú dobu, ktorú stála, prešla niekoľkými prestavbami. Jednou z nich, ako teda takou zaujímavou, je, že tu na moc to nie je vidieť, ale tu na ten zbytok hradby sa prejavuje tu na hneď vedľa veže takým akoby tými kameňmi a takou sútinou, ktorá ako prerezáva ten pôvodný terén. Je to 2 metre šírka a je to z toho takého dôvodu, že keď hrad zanikol, tak Bernolákové, ako dobre viete, nemáte žiaden kameňolod. No čiže ten zdroj kameňa a stavebného materiálu, a teda nie zrejme len kameň, ale aj tehal, tu nafungoval veľmi dlho. Jedna minca, ktorá sa tu našla v jednej takej šachte, ktorá viedla na tento múr, čo tu vidíte, je z obdobia okolo roku 1610, to znamená, že ešte na 17. storočí to slúžilo ako celkom vítaný kameňolom a nemôžeme vylúčiť, že napríklad keď sa staval kaštieľ, že tu tiež ako nebrali nejaký materiál. Čiže z tejto hradby, ktorá bola asi najbližšia a najľahšie prístupná, teda nezostalo prakticky nič, len tá pôvodná ryha, ktorá bola pre ňu vykopaná a ktorá sa vyplnila materiálom, to bola schopná ako iného druhu obrany, než bolo do tej doby. A možno s tým práve súvisia ako aj tieto kamene, čo sú z nejakých tu oblúkov, že nejaký vstup tu bol. No, čo ešte tu vidíme ďalej? Tieto múry nie sú jediné, ktoré tu sú. Máme zatiaľ, keď sa pozriete na to, na tú stenu, ktorá je proti nám, vidíte ten žltý zásyp, vidíte čierny zásyp, tu nám vidíte také žlto-hnedý a medzi tým je taký svetlosivý kamenistý. No tak tam nám idú 2 múry tým smerom. To je vlastne zase zásyp ďalšej stavby, ktorá nás ešte teda, ak všetko dobre pôjde, ak Slávo, ktorý sú ľudí ešte nejaké finančné, tak tento by sme ešte tohto roku radi vybrali, aby sme zistili, že kam tie múry smerujú, alebo s čím vlastne súvisia.
lebo vyzerajú, že sú vlastne s týmito múrmi nejakým spôsobom previazané. A tu zase sa ukazuje, že ako keby tu na tá, ten čas múru, ktorá je proti nám, bola vložená do niečoho, čo už tu bolo predtým. Čiže je možné, že pôvodne teda tieto múry boli zatočené. No, ako to funguje dohromady, zatiaľ nevieme. No a to sa zrejme dostávame do toho záveru, do toho 15. storočia, keď máme aj z písomných správ, vieme, že hrad zažíval nie teda ako zrovna najveselejšie chvíle, pretože v tej dobe, po tých búrlivých dobách, ktoré tu existovali, motali sa tu husiti, potom ich bratríci, potom rôzne rozbroje medzi miestnymi feudálmi a nastupujúcou a poupevňujúcou sa novou kráľovskou mocou. Takže, a naviac sa tu ešte striedali dve rodiny na hrade, ktoré dokonca jeden čas sa tu medzi sebou nemali celkom dobré rady. Na jednej strane to boli Rozgoňovci, na druhej grófy z Jura a Pezinka, to sú asi už o mnoho generácií neskôr ako ten, čo sme spomínali na začiatku 13. storočia. No a potom sa spomína, že niekedy okolo polovice 15. storočia behom jedného mesiaca vlastne zmenil dvakrát nejako svojho majiteľa, alebo trikrát. No zrejme to nebolo ako celkom mierovým spôsobom. No tak zdá sa, že vtedy ako si uvedomili, že teda celková poloha hradu a rozvoj strelných zbraní už mu neumožňuje nejakú funkciu ako teda pevnosti ďalej existovať. Tak sa spomína, že kvôli tomu, aby zase niekto podobný jak bratrici alebo tomu podobné také nebezpečné všelijaké živly, ktoré sa tu pomotávali, tu nemohli sa ozachytiť, takže bola časť opevnenia zámerne zničená. A dve rodiny, teda tí Rozgoňovci a grófy z Jura a Pezinka, sa medzi sebou vzájomne dohodli, to zase ukazuje asi na dosť veľkú rozlohu hradu, že si tu nechajú každý 12 služobníkov, to znamená 24 ľudí, svojho kastelána. A majetky, ktoré teda sú, že sa budú starať spoločne, ale bude mať každý rovnaký počet ľudí, že keby sa teda pobili, tak aj nech majú ako vyrovnané síly. No, ale potom po týchto správach už sa ako hovorí na začiatku 16. storočia, keď sa uvádza ako hrad, alebo sa hovorí o Čepíci, tak sa už hovorí ako o hrade, ktorý je zničený. A od tej doby sa nám vlastne vytráca z písomných prameňov, čiže zatiaľ musíme počítať, že niekedy v tej druhej polovičke 15. storočia zrejme postupne, nie teda úplne naraz, ale postupne dochádza k jeho deštrukcii tým, že najprv stráti tú vojenskú funkciu a zostane mu len funkcia hospodársko-správna, ale ešte je to dvoch rozvadení rodín, ktoré sa, to si asi zrejme nevedeli celkom dobre znameno. A potom po vymretí Grofozíra a Pezinka, no, alebo teda tej vetve, ktorá má čo dočinenia s Čeklisom, tak sa postupne centrum pánstva presúva úplne inám a zrejme hrad stráca takúto svoju pôvodnú funkciu a začína sa meniť na kameňové. Samozrejme, ani potom Čeklis nestratil svoj význam, že vieme, že napríklad v zosete kásko storočia, ktorá aj 30 ročných vojny a protitureckých bojov, že práve vo voliček by sa odohral niekoľko takýchto vojenských akcií, aj keď nie nejakého veľkého rozsahu, ktoré už ale sa nespomínajú vôbec nejakú pravdu. Takže ten už to asi vôbec nebol, boli to nejaké vojenské tábory, ktoré už ako ležali asi absolútne úplne niekde inde. No ale potom máme tu na ďalšia taká informácia je Veduta, Čeklisu z roku 1780, je to aj na tej tabuli, znázornená, že kde už teda ako hrad neexistuje, no, že je len tento múr, no, ale je tu nejaká podivná stavba, hore taká drevená, na ktorej sú nejaké vlajočky, no ale je tu naviac jedna podivná, teda kaštieľ už tedy stojí, ale tu na, keď sa pozrieme do týchto záhrad, kde teda ako, neviem, či tam niekto je z tých záhrad aj tu, tak ako ho môžem potešiť s tým, že podľa toho plánu vyzerá, že tam má renesančnú pevnosť, teda ako takú akože bastiónovú, čiže nejaká fortifikácia tu v tom prípade mohla byť, ale sa posúva
smerom inde, pretože na tú dobu, už keď je rozvinutého delostrelectva, ako by toto tu nemalo absolútne žiadnu šancu. No, tak to je asi to, čo môžeme zatiaľ o hrade povedať. Jeho vybavenie, alebo teda, že jak to asi vyzeralo, no, tak tých nálezov z hradu je pomerne veľa. To, ako musíme si priznať, väčšina teda pochádza z tej oblasti keramiky. Okrem týchto nádob, ktoré sú teraz v začiatku z toho 13. storočia zaujímavé, že máme celé tri, tak z tých mladších období zatiaľ ako žiadnu celú nemáme. Zrejme tým, ak sa ten hrad postupne likvidoval, tak ľudia všetko, čo malo nejakú cenu, bolo k niečomu použiteľné. Vrátanie tých použiteľných kachlíc, speci a tak ďalej odniesli. Ako v našich končinách je to asi dobrým zvykom, že čo sa dá zužitkovať, tak to sa zužitkuje, aj keď to patrí inému. Tak zostalo tu teda množstvo tejto keramiky, ale vo fragmentárnom a viac menej nezlepiteľnom stave. Len napríklad niektoré z tých kachlíc sú mimoriadne kvalitné, ale naozaj mimoriadne kvalitné, čiže ukazujú, že to pôvodné vybavenie hradu bolo nečakanie ako honosné. Dokonca sa tu našli fragmenty, zatiaľ len dva z kachlíc, ktoré sú vyslovene polievané vrstvou skla, zhruba 2 mm hrubou, v ktorých je taký modrý, akoby kobaltový vzor, ku ktorým sme teda hľadali analogie a teda ako v archeológii a kunzistórii existuje istý Štefan Holčík, ktorý teda ako čo nevie, tak to je ako dosť zaujímavé, tak keď sme sa na to pýtali, čo to je, tak ako on veľmi rýchlo vedel sa k tomu vyjadriť. Hovorí, že ide o kachlice, ktoré pochádzajú zo severného Talianska, že teda ako z celého Uhorska pozná len jednu jediný podobný prípad, a to je z Budinského hradu. A dostalo sa to k nám s delegáciou, alebo keď si Matej Korvin bral Beatrix, tak bola pomerne veľká skupina uhorských šlachticov, išla do Talianska pre ňu a ona so sebou priniesla celý svoj početný sprievod, ktorým sa teda k nám dostáva aj vlastne základy renesancie a doniesli zrejme aj množstvo zaujímavých vecí, ktoré sa teda predovšetkým na Budinskom hrade nejakým spôsobom etablovali a okrem iného takáto pec tam bola. No a keďže je známe, že aj jeden z grofov z Jura Pezinka bol v tejto delegácii, tak je celkom možné, že nejaká podobná pec sa zapáčila jemu a doniesol ju sem. To znamená, že to už je druhá polovica 15. storočia a to by ešte ukazovalo to, že už keď ten hrad, teda to isté časti vieme, že už neplnil svoju funkciu. Takže predsa tá stavebná, alebo teda tá sídelná funkcia mu ešte stále zostávala a že sem teda investoval jednu mimoriadne cennú vec, pretože keď si zoberieme, že tá pec, ktorá bola zo špeciálnej bielej hliny robená špeciálnou metódou, bolo ju treba niekde v Taliansku na severe kúpiť a prepraviť až sem a tu znovu dostaviť, tak to lacná záležitosť nebola. No, a ona napriek tomu, že ako v našich končinách ako stále panuje taká tá tradícia, že jak feudálni páni nevedeli čo s peniazmi, no tak to ako tak celkom pravda nebola, čiže ako jednoducho zrejme ako na toto patrilo takým akože mimoriadne, nie že tak boli to veľké peniaze, ktoré boli do toho investované a boli investované do hradu, ktorý by sme povedali, že v tej dobe ako už bol neperspektívny, ale boli tu. No ďalšia z tých ako z tých kapúc sú to ako teda, napríklad je tu fragment veľkej šesťcípej hviezdy na jednej kaplici, ako motív. No čo je za zaujímavé, nebo hviezda, teda delená hviezda je erbom grofov z Jura Pezinka, čiže ako mohla byť na niektorej takéto akože erbovné kaplice mohli byť tu použité. Sú tu potom fragmenty s rôznymi ako bájnymi zvieratami, ale potom sú to aj veľmi kvalitné fragmenty ako z veľmi kvalitných, už také polievaných kachlí s žltou polevou, ktoré majú prelamovanú prednú stranu, na ktorých sú rôzne reliefné motívy, draka a tak podobne, čo by zase mohlo ukazovať na keď roko z Jura a Pezinka, kde tam ako kachlí toho draka zabíjali. Takže
ako tá výbava v tej poslednej fáze hradu musela byť ako celkom dobrá, celkom výrazná. No, z ďalších vecí, ktoré sa tu bežne nachádzajú, je množstvo stavebného železa, teda predovšetkým klince, ale to je ako normálna záležitosť. To veľká časť zariadení alebo krovov a tak ďalej bola z dreva, takže tie klince ako spojovací materiál sú celkom ako logickým nálezom, ktorý sa tu má vyskytovať. Donedávna sme tu prakticky nemali militári. Čo je zase ďalšia zaujímavosť, na základe toho sme predpokladali, že teda ten pokojný zánik hradu. V súčasnosti sa našlo niekoľko strieľ do puše, súčasti nejaké zariadení, ktoré teda ako na nejaké bojové akcie predsa len poukazujú. Takže nemôžeme celkom vylúčiť, že aspoň v určitej dobe tu nejaké, teda keď sa tu spomínajú tie nejaké podivné akcie, dosť také skôr ako vojenských oddielov, skôr nejakého takého rabovacieho charakteru a tak ďalej, že sa tu predsa len niečo aj k nejakému boju došlo, ale či ten posledný zánik tým požiarom, ktorý majú treba to drevo, ktoré to z poslednej časti, alebo teda tá obrovská spálená vrstva, ktorá tu dosiahuje tých 20-30 cm, súvisí s týmito bojmi, alebo len, že už niekto si povedal, máme toho dosť, vypálme to a necháme to tak, tak to ako vám z tohto zatiaľ nebudeme povedať. No a ešte potom ďalšia vec, teda týmto ako asi končí ten na stredovek. Áno, no samozrejme každý hrad okrem hradby musel byť chránený niečím iným. No tak v tomto prípade ide v takýchto končinách, je to priekop. A na opačnej strane smerom ku kostolu tu priekopu je doteraz vidieť. Tak sme, teda nie, že sme uvažovali, bolo jasné, že tu niekde musí byť, tak tohto roku sa tu urobil výkop pomocou zemného mechanizmu, je vlastne na tom materiálom, alebo teda z toho, čo zrejme pochádza z hradu. V týchto končinách boli celé spečené tehly, akoby ako kusy múriva, ktoré sa výrazne deformovali požiarom, boli spadnuté dovnútra a zase jeden preklad ostenia okna. Takže teraz ako špekulujeme na tom, kde to padalo z hradu, či sa to tam ako už niekto nevytiahol, alebo že či ešte dokonca niekde tu predtým nebola nejaké ďalšie stavby, ktoré by boli smerom pred hrad. No, na základe systému zásypu predpokladáme, že ešte pred priekopou, aby teda sa tá hĺbka obrany nejako prehlbila, tak bol ešte hlinený násyp. Nebude tam viditeľné, sú také ako násypy hliny, ktoré sú zase hlinito, pieščito z prášového až ilovitého podložia, ktoré sa dostali do tých zásypov, ktoré sú teda ako v tej hornej časti, alebo teda nejakej tej deštrukcie. Čiže dá sa predpokladať, ale ono to zase nie je to len, že by sme si to my ako cucali z prstov, ale ako, také tie najbližšie analogie, ktoré k tomuto tu máme, je ten hrad v Pezinku. Môžeme uvažovať, že z časti aj Bielý kameň má podobnú trošku históriu. A tu na dole to Eberhardu. A tam sú aj z tých mladších zobrazení, je jasné, že všetky tieto hrady mali okolo seba jedno až dve priekopy, ktoré by boli nejakým tým pred nimi bol ten hlinený násyp. Takže aj tu sme uvažovali, my sme ešte dokonca uvažovali nad tým, že či sa teda tie priekopy neboli zdvojené, že či neboli dve. Ale boli sme tu vyše 50 metrov vzdialení teda tou rihou a tú druhú priekopu sme nemali. Takže je veľká pravdepodobnosť, že tu naozaj bola len jedna, hoci teda ako niektoré prekvapenia ako pre budúcnosť sa vylúčiť nezdajú, ale zatiaľ sa nezdá, že by boli tie priekopy dve. No, keď hovoríme o priekopách, tu na Slavovokom stojí akurát na hrane jednej také staršej priekopy, pretože som hovoril, že tento hrad už leží na mieste, ktorý bol osídlený dávnej minulosti. Tak v týchto končinách sme zachytili, teda zatiaľ tu nás sme to nekopali. Ale vo veži sme sa dostali do hĺbky 2 metre od pôvodného terénu, do priekopy, ktorá je staršia než celý hrad a je teda aj tá veža je do nej vlastne vstávaná. Z tej priekopy tu vidíte zatiaľ, táto je jej hrana vonkajšia, ktorá sa prejavuje teda inou farbou zásypu. Jak to teraz vysychá, tak je to tento taký popraskaný pár. Jak je tá široká priekopa zatiaľ nevieme, nebo nemáme, tu našej sa zbavíme teda tohto spodného zásypu, vinice a odstránime tých vyšších drevených trámov, tak potom by sme mali nájsť niekde tomu tú opačnú stranu. To znamená, že
tu už nejaké opevnenie v minulosti bolo, teda podľa materiálu, ktorý z neho pochádza, ale je to zatiaľ len dosť fragmenty keramiky, drobné, tak hovoria o tom, že by to mohlo spadať do doby halštatskej, to je do staršej doby železnej, niekedy hruba do konca 7. začiatku, alebo teda celého 6. storočia. No. Ak má to zase svoje také, že musí nebolo okrem iného, teda ako sme hovorili o tom, že by tu mohla byť tá molila. A tak zase trošku sa to vylučuje s tou priekopou, pretože z doby halštátskej, ale ani v podstate z nejakej inej doby nepoznáme žiadne opevnené sídlisko, ktoré by malo hneď vo vnútri mohyly. Ako to oddelenie sveta živých a mŕtvych práve tu bolo dosť výrazné, zrejme teda ako z obavy nežiaduceho pôsobenia mŕtvych, takže to by asi potom nesedelo celkom dobre. A pokiaľ vieme, teda väčšina mohýl bola obklopená nejakou priekopou, tá zase nebola obyčajne robená kvôli tomu, že by tá priekopa mala nejako to chrániť, ale jednoducho bolo treba niekde brať materiál na násyp toho kopca, no tak najjednoduchšie je to, že je mohýla kruhová alebo oválna, no tak si kope vedla nejakú jamu a z nej to tú hlinu tam nahážeme. No, takže to, ale v tomto prípade tá hĺbka, lebo tam sme boli v hĺbke vyše 2 metre, tak ako naozaj nepoznám nikde do širšieho ani ďalejšieho okolia nejakú mohylu, okolo ktorej by bola priekopa takto hlboká a s takým neuveriteľným strmým svalom. Keď tak sú to také relatívne plitké, mundovité útvary, ktoré síce oddelujú nejako ten priestor v tej mohyle, ale nikdy nie sú až také hlboké. Takže to by bolo aj z toho práveku. No a ešte jedna taká je zaujímavosť, ktorá je absolútne nová. Poznáte tú vodárenskú väžu. Každý o nej vie, že teda pôvodne slúžila ku kaštieru, že je do začiatku 20. storočia. No ale pri hľadaní opačnej strany teda opevnenia, ktoré ako sme dostali viac menej príkazom pamiatkového úradu, aby sme našli druhú časť hradby, aby sme teda ten hrad mohli nejako uzavrieť. Sme tam hodili jednu sondu a tam sme zachytili zvyšky cisterny, ktorá je z tehál. No a teraz sa ukázalo, že je to zrejme cisterna na vodu. A tu má, čo vidíte, takú dieru v tomto boku, divnú. Ako zrejme sa väčšina zachýra, ale to je také neodlíčené. To je zvyšok po drevenej rúre, dokonca aj so spojkou železnou, ktorou boli takéto rúry pospájané. A zrejme vodu viedla do pôvodného kaštieľa dávno predtým, teda vyzerá to zatiaľ, že by to bolo niekedy 18. storočí, ktorá predchádzala výstavbe tejto vodárenskej veže. Zatiaľ sme to tak konzultovali, no my sme si predstavovali, že by to mohlo hnať fontán. Lebo je písomných pramenov, alebo lepšie povedané od medňanského začiatku 19. storočia známe, že boli parku fontány a že to bola to celkom zaujímavé. Len ako po konzultáciách s pracovníkmi, ktorí teda niečo vedia, a tak ďalej, tak povedia, že to prevýšenie voči kaštielu je veľmi malé a že by teda ako do vodovodu v poriadku, ale že by to ako tlačilo vodu tak, aby tryskala, že asi nie. No, tak to musíme nechať ako na budúce úvahy a teda aj na tých odborníkov, ktorí ako tak skúšia, jak v podstate podobné systémy, ktoré by to mohlo. Tak to je asi tak. Chvala.